Nachádzame sa uprostred pôstneho obdobia, ktoré predchádza sviatku zosnutia Presvätej Bohorodičky. A je celkom možné, že tak trochu zápasíme s prijatím tohto pôstu. A to nielen preto, že toto letné prázdninové obdobie volá skôr po príjemných oddychových aktivitách, ale tiež preto, že nám zmysel tohto pôstu uniká. A zdá je preto cirkev vložila do tohto pôstneho obdobia sviatok premenenia Pána, aby nám pomohla nájsť správnu perspektívu. Zosnutie Presvätej Bohorodičky hovorí o zakončení jej pozemského života a vstupu do večného života. Dnešný sviatok rovnako poukazuje na realitu večného života. Ježiš Kristus pred apoštolmi na chvíľu odkrýva inú, nebeskú realitu, v ktorej žiari krása jeho božstva. Liturgické texty hovoria, že Ježiš sa premenil, aby zjavil prvotnú nádheru človeka. A svätý Proklos k tomu dodáva, že nepremenil sa pre seba, ale kvôli nám, ľuďom, aby nám ukázal budúce premenenie ľudskej prirodzenosti. Všetky evanjeliové prikázania pozbudzujú k nastúpeniu tejto premeny. Liturgický text dnešného sviatku nás vyzýva: Vstávajte, lenivci, myšlienky mojej duše, ktoré stále hľadíte dolu do zeme, zoberte sa a pustite sa do výšin božského výstupu. Pridajme sa k Petrovi a Zabedejovcom a spolu s nimi dosiahneme horu Tábor. Ak nás sviatok zosnutia Presvätej Bohorodičky pozýva k uvažovaniu nad momentom, kedy sa pred nami samými odhrnie závoj večného života, tak potom pôstne obdobie, ktorému predchádza, má byť časom, kedy prehodnotíme svoj život a vydáme sa na výstup na horu Tábor, aby sme boli uznaní za hodných uvidieť Pánovu tvár. Učitelia duchovného života veľmi zdôrazňujú nutnosť tohto vydania sa na cestu. Často pritom prirovnávajú človeka k putníkovi, ktorý kráča týmto životom, pretože vie, že jeho cieľ je vo večnosti. Svätý Ignác Briančaninov rozvíja túto myšlienku slovami. Hovorí: Keď sa putník na svojej ceste zastaví v dome pre putníkov, nevenuje príliš pozornosti stavu toho domu. Prečo by aj? Veď tam ostáva len na krátky čas. Je spokojný iba s jednoduchými nevyhnutnosťami, nemrhá peniazmi, ktoré potrebuje na pokračovanie svojej cesty a na nájdenie ubytovania vo veľkom meste, do ktorého cestuje. Trpí núdzu a nedostatok. S trpezlivosťou, pretože vie, že sú to nepríjemnosti, ktorým čelí každý, kto cestuje. Neupína sa k žiadnym veciam v tejto ubytovni, nech by boli akokoľvek atraktívne. Nestráca čas zbytočnými vecami, pretože potrebuje všetok čas použiť na dokončenie námahavej cesty. Je neustále ponorený do uvažovania o slávnom hlavnom meste, do ktorého cestuje. Uvažuje o ťažkostiach, ktoré musí na ceste prekonať, a o rôznych veciach, ktoré môžu jeho putovanie uľahčiť. Uvažuje o možnosti prepadnutia s ľuďmi na ceste, o smutku tých, ktorí neboli schopní dokončiť cestu, a o preveľkom šťastí tých, ktorí ju úspešne dokončili. Po zotrvaní v ubytovni na nevyhnutný čas putník poďakuje vlastníkovi, odchádza a zabúda na ubytovňu, alebo si ju len márne pamätá, pretože jeho srdce k nej neprinulo. Tieto slova by mali byť charakteristickým znakom každého kresťana, ktorý sa rozhodol nasledovať Pána. Obnova týchto znakov by mala stať v centre úsilia pôstneho obdobia, ktoré teraz prežívame. A musíme si priznať, že často podliehame pokušeniu
zabúdania na realitu nášho vstupu do večného života. Namiesto putovania k tomuto cieľu sa nieraz snažíme utáboriť v tomto svete. Zmena tohto nášho zmýšľania stojí na začiatku putovania a sviatok premenenia Pána nás silno nabáda túto zmenu uskutočniť.